Vítam vás na rannej joge. Sadnite si do pohodlného sedu. Vystrite chrbát a zavrite oči. Dlane otočíme hore a spojíme palce a ukazovaky. Uvoľníme ramená. A teraz ešte vyťahneme vysoko temeno. Naladíme sa na prítomnú chvíľku. Uvedomíme si všetko, čo počujeme. Predstavíme si tento priestor, v ktorom sedíme. A predstavíme si seba v priestore. Uvedomíme si naše fyzické telo. Uvedomíme si nohy a cítime kontakt so zemou. Uvedomíme si zadok a cítime kontakt so zemou. Uvedomíme si ruky. Naše dlane sú voľne položené na kolenách. A cítime kontakt medzi rukami a nohami. Uvedomíme si dva body, kde sa nám dotýkajú palce a ukazovaky. Uvedomíme si naše pery, ako sa dotýkajú, a potom aj viečka. Mentálne prejdeme celým telom, od chodidiel až po temeno hlavy, od temena až po chodidlá, a uvedomíme si, ako sa cítime v tejto chvíli. Ako sa cítime dnes ráno fyzicky, ako sa cítime emočne a ako sa cítime mentálne. A teraz si uvedomíme svoj dých. Dýchame prirodzene. Naše telo dýchá samé. A my len pozorujeme dých. Cítime vzduch, ktorý prechádza cez nosné dierky. A uvedomíme si jeho teplotu pri nádychu a pri výdychu. Uvedomíme si dĺžku dýchu. A potom si uvedomíme aj hĺbku nádychu. Prestávame pozorovať dých a spojíme dlane pred hrudníkom. Pošucháme dlane o seba, vytvoríme veľké teplo. Ak chcú nám dlane teplé, položíme ich na naše oči. Nadýchneme sa tepla z dlaní cez oči. Potom s výdychom pošleme toto teplo do celého tela. Oči otvoríme do dlaní a pomaly vzdialíme ruky a položíme dlane na kolená. Nadýchneme sa
a s výdychom sa pozrieme cez pravé rameno za seba. Nádych je v strede a s výdychom cez ľavé rameno pozrieme za seba. Zopakujeme ešte raz. Nádych a výdych. Nádych a výdych. Teraz s nádychom pôjdeme do stredu a s výdychom spustíme bradu na hrudnú kosť. S nádychom hore hlava a môžeme ju až zakloniť. Pokračujeme sami. Dole je výdych a hore nádych. S následovným nádychom ideme do stredu a s výdychom ukloníme hlavu. Ucho ide k pravému ramenu, nádych je v strede a výdych druhá strana. A ešte raz. Nádych a výdych. Nádych a výdych. Nádych je teraz v strede a s výdychom bráda k pravému ramenu, nádych a výdych k ľavému. Zopakujeme. Nádych a výdych. Nádych v strede a výdych. A odtiaľto začneme krúžiť hlavou do jednej strany. Vzadu sa nadýchneme a vpredu dole vydýchneme. Keď nám hlava bude dole sklonená, vymeníme a pôjdeme do druhej strany. Následovný krát necháme dole bradu, uvoľníme ramená a ostaneme ešte 3 dýchy. A s nádychom zodvihneme hlavu. Teraz rozpažíme ruky do strán a začneme točiť dlane do jednej strany. Potom do druhej. Otočíme hore dlane a s výdychom položíme prsty na ramená a nádych od seba ruky. A pokračujeme. S výdychom necháme prsty na ramenách a krúžime rukami. Vzadu sa nadýchneme a vpredu vydýchneme. Vzadu spájame lopatky a vpredu lakte. Potom do druhej strany. A dokončíme. Ruky idú na zem vedľa tela. Znovu sa vystreme a s nádychom zodvihneme hore ruky. Vyťahneme vysoko ruky aj temeno. A s výdychom iba ruky vrátime dole. Znovu s nádychom zodvihneme ruky nad hlavu. Tentokrát preplečeme prsty, otočíme hore dlane a s výdychom sa ukloníme do pravej strany a pozrieme popod ľavú ruku. Vnímame ľavý bok. S nádychom vrátime do stredu a s výdychom prejdeme do druhej strany rovnakým spôsobom. A vnímame teraz pravú stranu, pravý bok.
Nádych do stredu a s výdychom vrátime dole ruky. S ďalším nádychom znovu zodvihneme ruky hore a tentokrát s výdychom vytočíme trup do pravej strany. Ľavá ruka ide na koleno, pravá za chrbát. Môžeme pozorovať jeden bod, môžeme zavrieť oči. Otvoríme ešte rameno aj hrudník. S nádychom zodvihneme ruky hore, otočíme celý trup dopredu. A s výdychom prejdeme do druhej strany. S nádychom sa otočíme dopredu, zodvihneme ruky nad hlavu a s výdychom položíme ruky na zem vedľa seba a vystreme nohy dopredu. Uvoľníme, trošku vytraseme naše nohy. Potom naťahneme špičky dopredu a zaflexujeme. A ešte zopakujeme. Otočíme chodidlá do jednej strany 3-krát. Potom do druhej. Dokončíme, stiahneme prsty a rozšírime. A zopakujeme ešte. Dokončíme a prejdeme do pozícií motýlik. Položíme chodidlo na chodidlo, priťahneme päty do svojich vlastných možností. Držíme sa buď za chodidla alebo za členky. Chrbát je vystretý. Môžeme zavrieť oči a uvoľniť kolená, stehná, bedrá. Uvoľníme zadok. Pozorujeme vnútorné stehná. Otvoríme oči a nohy posunieme dopredu. Chodidlá sú stále opreté o seba, ruky nám idú popod nohy, chytíme si priehlavky a uvoľníme sa. Hlava ide dole, chrbát je uvoľnený. Uvoľníme ruky, ramená, uvoľníme nohy, zadok. Ostávame pozorovať spodnú časť chrbta. Cítime, keď sme v tejto pozícii, ako pomaličky povoluje napätie v krížovej oblasti. S nádychom vyjdeme z pozícií, opatrne vyrolujeme chrbát, hlavu dvíhame ako poslednú. Vystreme ľavú nohu, preplečeme prsty popod pravým kolenom. Vystreme chrbát a potom s nádychom vystreme nohu hore a výdych pokrčíme. Zosúladíme dých a pohyb a pozorujeme pravé koleno. Pravé koleno je všetko, čo nás zaujíma v tejto chvíli. Celú svoju pozornosť zameráme na pravú nohu. Keď chodidlo bude dole, tak si chytíme rukami a priťahneme k bruchu. Znovu sa vystreme a potom držíme iba pravou rukou naše chodidlo a s nádychom otvoríme do strany a výdych k sebe. Necháme ešte chodidlo pri bruchu, ak sa dá, vyťahneme až k hrudníku. A ešte 3 dýchy zostávame. A potom s výdychom vrátime pravú nohu a vymeníme.
Preplečeme prsty popod ľavým kolenom, vystreme sa a nádych hore noha a výdych pokrčíme. Zosúladíme dých a pohyb a celú pozornosť zameráme na ľavú nohu. Teraz si chytíme chodidlo, otvoríme koleno do strany, priťahneme k bruchu, iba ľavou rukou držíme chodidlo a nádych otvoríme nohu do strany a s výdychom priťahneme k sebe a pokračujeme. Teraz znovu necháme chodidlo pri našom tele a ostávame ešte 3 dýchy. A s výdychom vrátime ľavú nohu. Opreme sa o ruky a znovu uvoľníme nohy. Teraz svojím spôsobom prejdeme do pozícií mačka. Dáme sa na dlane a na kolená. Dlane dáme na šírku ramien, kolená dáme na šírku bokov. Ruky sú kolmo a stehná sú kolmo. Prsty na rukách rozšírime od seba. To si uvedomíme dých a s nádychom prehneme chrbát od spodnej časti, otvoríme hrudník, pozrieme sa hore a s výdychom zavolatíme. Znovu od spodnej časti chrbta, lopatky idú vysoko a brada na hrudnú kosť. A pokračujeme. Zosúladíme dĺžku dýchu a pohybu, zavrieme oči a vnútorným zrakom pozorujeme pohyb našej chrbtice. Vnímame pohyb každého stavca. A s výdychom ďalším prejdeme do psíka dole pozerajúceho. Upravíme sa a potom poprešlapujeme. Jedna päta dole a druhá. Dokončíme a ostaneme stáť v pozícii. Obe päty teraz idú dole, vyťahneme kostrč, silno zatlačíme dlane do podložky, ramena uvoľníme a priťahneme lopatky k sebe. Pozeráme sa na brucho. S výdychom položíme kolena na zem, naťahneme špičky a prejdeme do pozícií dieťa. Ruky dopredu a čelo na zem. Pre koho je to veľmi nepohodlná pozícia, môže položiť dlaň na dlaň a oprieť čelo o dlane. Teraz znovu položíme dlane na šírku ramien. A položíme teraz spolu kolena a chodidlá. A potom s výdychom ideme do psíka dole pozerajúceho.
Všetko robíme rovnako ako pred chvíľočkou, iba máme spolu nohy, tak si všimneme, aký je to rozdiel. Päty nám idú dole, vyťahneme kostrč, uvoľníme ramena, priťahneme lopatky k sebe a pozeráme sa na brucho. S nádychom zodvihneme pravú nohu hore a skúsime ešte lepšie vystrieť ľavú nohu. Ľavá päta ide viac k zemi. S výdychom vrátime pravú nohu a rovnakým spôsobom zodvihneme ľavú. Vystreme ešte lepšie pravú nohu. A s výdychom vrátime ľavú nohu. Pozrieme sa medzi ruky a prikráčame dopredu. Dáme spolu chodidlá, prejdeme do hlbokého predklonu, čelo ide ku kolenám. Ruky môžu byť na zemi, alebo si môžeme chytiť členky. S nádychom prejdeme do rovného predklonu, vystreme chrbát, dlane opreme o kolena alebo ponad kolená. Ramená nám idú dozadu, vyťahneme ešte temeno. A potom s ďalším nádychom ideme až hore. Vyťahneme vysoko ruky, rebrá a s výdychom spojíme dlane pred hrudníkom. Jeden nádych, výdych. Prejdeme na začiatok karimatky. Zastaneme si do pozícií hora, dáme spolu chodidlá, vystreme sa. Dlane otočíme k sebe. Môžeme teraz zavrieť oči. Ak zistíme, že nemáme rovnováhu, tak pozorujeme jeden bod. Stojíme pevne nohami na zemi. Naše telo je vystreté a temeno vyťahujeme vysoko hore. Dýchame do celého tela. Cítime, ako sa naše telo s každým nádychom rozšíri do strán. Ako sa objem nášho tela zväčší pri každom nádychu. S výdychom spojíme ruky pred hrudníkom. S nádychom ruky idú dopredu a prejdeme do mierneho záklonu. S výdychom s rovným chrbtom ideme do hlbokého predklonu. Pravá noha dozadu, koleno na zem a s nádychom vystreme chrbát, pozrieme sa dopredu. Položíme celé dlane na zem a s výdychom prejdeme do psíka dole pozerajúceho. S nádychom položíme kolena na zem a s výdychom prejdeme do pozícií dieťa. S nádychom sa vrátime na dlane na kolená a s výdychom hrudník, brada medzi ruky. Nádych hore pozerajúci psík a výdych dole pozerajúci. S následovným nádychom pravá noha ide dopredu, chodidlo položíme medzi dlane, koleno na zem. Vystreme chrbát, pozrieme sa dopredu a s výdychom prinožíme. Prejdeme do hlbokého predklonu. S nádychom vyjdeme z pozícií, zodvihneme ruky nad hlavu a prejdeme do mierneho záklonu a výdych dokončíme. Pôjdeme hneď aj do druhej strany. Nádych, mierny záklon a výdych, hlboký predklon. Ľavá noha dozadu, koleno na zem. Nádych, pozrieme dopredu, vystreme chrbát. S výdychom prejdeme do psíka dole pozerajúceho. S nádychom kolena na zem a výdych, pozícia dieťa. Nádych, ideme na dlane na kolená a výdych, hrudník, brada medzi ruky. Psík hore pozerajúci, nádych
a dole pozerajúci znovu s výdychom. Ľavá noha medzi ruky, chodidlo až medzi dlane, koleno na zem a nádych, pohľad dopredu. Výdych, hlboký predklon. S nádychom vychádzame z pozícií a prechádzame do mierneho záklonu a s výdychom dokončíme. Palce sa dotknú stredu hrudníka, zavreme oči a ostaneme niekoľko dýchov. Otvoríme oči a teraz pôjdeme ešte jeden pozdrav slnku. S nádychom prejdeme do mierneho záklonu. Výdych, hlboký predklon. S nádychom pravá noha dozadu, noha ostane vystretá. A potom s výdychom prejdeme do pozícií doska. Telo dáme do jednej roviny, stiahneme brúško, podsadíme panvu a silno zatlačíme dlane do podložky. Držíme pevné telo. Vedomí sme si dýchu a s následovným výdychom položíme kolená na zem, hrudník medzi ruky, brada na zem. S nádychom prejdeme do hore pozerajúceho psíka a s výdychom do dole pozerajúceho. Vykročíme pravou nohou medzi ruky, s výdychom prinožíme, s nádychom vychádzame z pozícií a prejdeme do mierneho záklonu a výdych dokončíme. Potom pôjdeme aj do druhej strany. Nádych, výdych, ľavá noha dozadu a s výdychom prejdeme do dospy. Znovu stiahneme brúško, podsadíme panvu, silno zatlačíme dlane do podložky. Ak nás bolieva chrbát, tak zádok pôjde o trochu vyššie, tak aby tá pozícia bola vhodná pre nás. S následovným výdychom položíme kolená na zem, hrudník, brada dole. Nádych, psík hore pozerajúci. A s výdychom znovu ideme do dole pozerajúceho psíka. Vykročíme ľavou nohou medzi ruky, prinožíme do hlbokého predklonu. S nádychom vyjdeme z pozícií, prejdeme do záklonu a s výdychom dokončíme. Nohy dáme od seba, dlane otočíme dopredu a zavrieme oči. Spomalíme dých. Mentálne prejdeme celým telom, od chodidiel až po temeno, od temena až po chodidlá. A uvedomíme si, ako sa cítime v tejto chvíli. Cítime energiu, ktorú sme rozprúdili v predchádzajúcom cvičení. Potom otvoríme oči a pôjdeme dozadu. Prejdeme na koniec karimatky. Otočíme ľavé chodidlo smerom von asi 45 stupňov a vykročíme pravou nohou dopredu. Zavrieme boky a otočíme dopredu celý trup. S výdychom spojíme dlane pred hrudníkom. S nádychom zodvihneme hore ruky a vyťahneme vysoko rebra. Ostávame 3 dýchy. A s výdychom prechádzame do pozícií pyramída. Ruky idú dole a čelo ide k pravému kolenu. Pozorujeme pravú nohu. Uvedomíme si zadný stehenný sval. Uvedomíme si aj pravý sedací sval.
Hlava hore, pokrčíme pravé koleno, skúsime urobiť pravý uhol a s nádychom prejdeme do bojovníka číslo 1. Ramená dole, od uší a pozrieme sa medzi dlane. Uvedomíme si dých a teraz sa s nádychom zakloníme. Ruky a ramena ťaháme dozadu, otvárame hrudník, vyťahneme rebra a dýchame do prednej strany tela. S nádychom sa vystreme a s výdychom prinožíme ľavú nohu k pravej. Necháme zavreté oči a porovnáme si celú pravú a ľavú stranu tela. Otvoríme oči a znovu prejdeme viac dozadu k karimatke. Teraz otočíme pravé chodidlo 45 stupňov von a vykročíme ľavou nohou dopredu. Zavrieme boky, otočíme dopredu celý trup. Obe nohy sú vystreté. Výdych, dlane spolu a nádych hore ruky. A vyťahneme sa vysoko, ostaneme 3 dýchy. Vyťahujeme rebra a temeno. S ďalším výdychom prechádzame do pozícií pyramída. Ruky idú dole a čelo ide k ľavému kolenu. Ostávame pozorovať zadnú stranu ľavej nohy aj ľavý sedací sval. Hlava hore, pokrčíme ľavé koleno, skúsime urobiť pravý uhol a s nádychom ideme do pozícií bojovník číslo 1. Ramená od uší a pozrieme sa medzi dlane. Uvedomíme si dých a s ďalším nádychom sa zakloníme. Ruky a ramena idú dozadu, vyťahneme rebra a otvoríme hrudník. Dýchame do prednej strany nášho tela. S nádychom sa vystreme a s výdychom prinožíme. Zavrieme oči a znovu si skúsime porovnať pravú a ľavú stranu. Otvoríme oči. Teraz si zastaneme na dĺžku karimatky. Tak, že dáme nohy, chodidlá do jednej roviny. Prsty nám smerujú dopredu, neotvárame do strán. Vystreme sa a spojíme dlane. S nádychom zodvihneme ruky hore a s výdychom prejdeme do predklonu. Položíme dlane na zem a začíname temeno priťahovať medzi dlane. Nohy vystierame. Prestávame sa priťahovať a s následovným nádychom prejdeme do rovného predklonu. Vystrieme chrbát. S výdychom položíme ruky okolo pásu a s nádychom sa zodvihneme hore. A s výdychom spojíme dlane. Jeden nádych, výdych. A potom otočíme pravé chodidlo smerom von a pokrčíme pravé koleno, tak aby nám cez koleno bolo vidieť iba na palec. Rozpožíme ruky a prejdeme do pozícií bojovník číslo 2. Ramena spustíme od uší, ruky sú pevné a ruky sú v jednej rovine. Pohľad je cez pravý prostredník na jeden bod. Uvedomíme si dých a s výdychom oprieme pravý lakeť o pravé stehno, ľavá ruka ide nad hlavu. Rameno je vzdialené od ucha. Vyťahneme ešte ľavú ruku a pozrieme sa hore na strop. S nádychom sa vrátime do bojovníka, s výdychom vystreme nohu a otočíme dopredu pravé chodidlo. Jeden nádych, výdych.
pôjdeme do druhej strany. Točíme ľavé chodidlo, pokrčíme ľavé koleno. Koleno je tak, že si cez neho vidíme iba na ľavý palec. A potom rozpožíme ruky. Ruky sú v jednej rovine, ramena idú dole a ruky ešte ťaháme do strán od seba. Pevné ruky. Pohľad je cez ľavý prostredník na jeden bod. Uvedomíme si dých a s výdychom opreme ľavý lakeť o ľavé stehno. Pravá ruka ide nad hlavu. Vyťahneme ešte prsty a popod pravú ruku sa pozrieme hore na strop. S nádychom sa vrátime do bojovníka a s výdychom vystreme ľavú nohu, otočíme ľavé chodidlo. Jeden nádych, výdych. Ruky preneseme za chrbát, prepletieme prsty. S nádychom dvíhame hore ruky, otvoríme hrudník a s výdychom prejdeme do predklonu. Nohy vystierame, ruky dvíhame vysoko. Hlava je uvoľnená, aj chrbát je uvoľnený. Rozpletieme prsty, ruky idú na zem na šírku ramien. S nádychom prejdeme do rovného predklonu. S výdychom ruky položíme okolo pásu a s nádychom sa zodvihneme hore. Dlaň na dlaň výdych. Zavrieme oči, palce sa dotknú stredu hrudníka a ostávame niekoľko dýchov. Otvoríme oči, dáme spolu nohy a prejdeme na začiatok karimatky. Chodidlá dáme od seba na šírku bokov, prsty nám smerujú dopredu. Vystreme sa a spojíme dlane. S nádychom zodvihneme ruky hore, vyťahneme vysoko a s rovným chrbtom prechádzame do predklonu. Teraz položíme dlane popod chodidla. Ak nedáme celé dlane, položíme aspoň prsty popod prsty. Môžeme mať aj mierne pokrčené kolená. A začíname pomaličky priťahovať brucho na stehná, hlavu medzi kolená. Po chvíli môžeme aj vystierať nohy. Prestávame sa priťahovať, zodvihneme hlavu a skúsime vystrieť chrbát do svojich možností. Potom vyťahneme dlane, pomaly si čupneme, sadneme a ľahneme na chrbát. Prejdeme do pozícií šavasana. Uvedomíme si, ako sa nám leží. Cítime kontakt so zemou. Cítime celé naše telo. Pripravíme sa na pozíciu mostík. Priťahneme päty k sedacím svalom a chodidlá položíme na šírku bokov. Ruky dáme vedľa tela, dlane otočíme dole. A teraz od kostrče zodvihneme stavec postavci zo zemi. Ak sa dá, zodvihneme zo zemi až lopatky a prejdeme na ramená. Kolená neotvárame do strán, kolená nám stále smerujú dopredu.
brada je na hrudnej kosti. A s výdychom vrátime stavec postavci znovu na zem. Ruky rozpažíme do strán, nadýchneme sa a s výdychom preneseme nohy doprava a pozrieme sa doľava. Môžeme aj zavrieť oči a ostaneme 5 dýchov. S nádychom nohy aj hlava idú do stredu a s výdychom vymeníme stranu. Kolená preneseme doľava a hlavu otočíme doprava. Znovu môžeme zavrieť oči. S nádychom prejdeme do stredu a s výdychom vystreme nohy. Ruky dáme bližšie k telu a ostaneme relaxovať v pozícii Shavasana. Nohy máme vzdialené od seba, tak aby sa nám nedotýkali. A chodidlá aj kolená sa voľne otvárajú do strán. Ruky máme vzdialené od tela a dlane sú otočené hore. Ramená sú uvoľnené. Hlava sa nezakláňa, hlava je v predĺžení trupu, môžeme temeno vyťahnuť dozadu. Oči máme zavreté. Uvoľníme chodidlá, členky, aj kolená. Uvoľníme stehná a potom s výdychom uvoľníme celé nohy naraz. Uvoľníme zadok aj celú sedaciu oblasť. Uvoľníme kríže, uvoľníme lopatky, uvoľníme celú chrbticu. A uvoľníme celý chrbát. Uvoľníme brucho. Hrudník. A uvoľníme celú prednú stranu. Uvoľníme dlane, zápestia, lakte. A uvoľníme ramena. Ešte raz uvoľníme celé ruky. A ešte raz, ešte lepšie uvoľníme ramena. Uvoľníme krk a potom aj hlavu. Uvoľníme celú tvár. Uvoľníme zátylok,
aj temeno. Celé naše telo je uvoľnené, leží na zemi a relaxuje. Dovolíme si zaslúžený oddych. Skúsime chvíľku na nič nemysleť. Nič nečakať, nič neočakávať, iba byť. Ak nám prídu nejaké myšlienky, nenasledujeme ich. Tak ako prišli, dovolíme im, aby odišli preč. Dovolíme si zaslúžený oddych. Teraz sa vrátime znovu do prítomnej chvíľky. Uvedomíme si svoj dých. Uvedomíme si svoje telo a precítime kontakt so zemou. Uvedomíme si všetko, čo počujeme a predstavíme si priestor, v ktorom ležíme. Pohneme prstami na nohách, prstami na rukách a perami. Ruky preneseme za hlavu a s nádychom naťahneme celé telo, špičky dopredu a ruky dozadu. S výdychom priťahneme kolena na hrudník, položíme dlane na kolená a trošku sa poprevalujeme na jednu a na druhú stranu. A potom len prejdeme na jeden bok. Ešte chvíľku si položíme. Teraz si pomôžeme rukami a sadneme si, tak ako sme sedeli na začiatku tejto hodiny. Sadneme si s prekríženými nohami, s vystretým chrbtom. Dlane položíme na kolená. Preskúmame, ako sa cítime. Čo sa zmenilo v porovnaní so začiatkom tejto hodiny? Uvedomíme si, aký máme dých. Ako sa zmenil v porovnaní so začiatkom. Teraz spojíme dlane a pošucháme od seba dlane. Vytvoríme veľké teplo a položíme na naše oči. Zľahka otvoríme oči do dlaní a pomaly dáme ruky preč. A ja vám ďakujem, že ste aj dnes ráno cvičili so mnou. Namaste.